A v tomto dnešnom krátkom videu ste mohli vidieť tento krásny Nissan GT-R v úprave Liberty Walk a je to naozaj paráda, pretože na to, že tento model je z hlavnej série, vyzerá fakt parádne. Má spracované predné svetla, ktoré sú dokonca plastové, má spracované aj zadné svetla, no a okrem toho má takýto krásny body kit, veľmi pekne spracovaný spoiler, takže je to model z hlavnej série a veľmi ma prekvapil, v akej peknej kvalite a úprave ho teda Hot Wheels vyrobil. No a určite každý zberateľ by chcel mať teda takéto autíčko vo svojej zbierke, pretože je to naozaj veľká paráda. Ak ste ho napríklad našli, napíšte mi do komentárov a ja teda dúfam, že sa vám aj toto moje video páčilo a prajem vám ešte teda pekné sviatky a zatiaľ sa s vami lúčim. Čaute!